Tu v Plášťovciach, v tejto našej obci a v pivnici, ktorá, táto obec má asi teda 1700 obyvateľov, z toho je 500 slovenskej národnosti a väčšina 1200 maďarskej národnosti. Teraz sme pod kaštielom, ktorý bol postavený v roku 1730, dali ju postaviť cisársky generál Ferenc Palášty. Dneska sa v tejto budove nachádza základná škola cirkevná maďarská a my tieto priestory využívame na takéto pohostinné účely. Dúfam, že dneska sa budete aj vy u nás dobre cítiť, možno už niekto z vás tu aj bol. Hodne. Áno, tak sa nemusíme nepakovať. Pán Janošek. 30 ľudí z jednej vesničky, a ty už si tady byli. No, tak on s vami pôjde na tú ochutnávku ako zvyčajne. No. Neviem, čo vám teraz pripravil. Veľký zelený. Na stole máte momentálne veľký zelený. Zahrať nám príde Mirko Medveď, ako stále, takže... Musíš mi říct, že keď si som má trošku smáka. pochutnáte, pôjdete potom na tú ochutnávku vína, myslím, že naraz. Ty, co už byli, Tak nemusia. Ale právě si že se budete zlobit, říkám, že se nebudete zlobit. Nie. Ale oni říkají, že už několikrát, Jasné, takže se určitě vejdou teda na jedno. Dobre, ten, kto má záujem, tak pôjdete teda na tú ochutnávku, kto nie, tak sa budete tu baviť ďalej. Takže ja vám prajem príjemný večer, dobrú chuť a dobrú zábavu. Ďakujem. A vzhůru do bezvědomí.